Priatelia, je plus minus polnoc a my čakáme na kamión, ktorý nám dovezie do Žiliny historicky prvý nový Land Rover Defender a vy vďaka nám Finál CD Premium Žilina budete pritom. Takže sa pohodlne usadte, moje meno je Daniel Hančík, za kamerou Daniel Minárik, začíname. V prvom pohľade vás zaujme jeho veľkosť. Nový Land Rover Defender je naozaj obrovské vozidlo. Verzia 110 je viac ako 5 metrov dlhá, 2 metre vysoká aj široká. Pre porovnanie je to väčšie vozidlo ako druhá ikona offroadu Mercedes-Benz triedy G. Hneď na začiatok treba povedať, že nový Land Rover Defender rešpektuje svoju minulosť, ale nenadväzuje na ňu. Toto je Land Rover Defender pre 21. storočie. V celom aute však nájdeme mnoho detailov, ktoré odkazujú na svojho predchodcu, tak poďme sa na ne pozrieť. Predná časť zaujme svojou zvýšenou kapotou a výraznou prednou maskou, pôsobí sebavedomo mohutne a necháva vyniknúť predné LED svetlomety. Pri pohľade z boku si všimneme krátke previsy, veľkorysé nájazdové uhly, vysokú svetlú výšku a hranatú siluetu karosérie. Kolma zadná časť odkazuje na svojho predchodcu s typickými dverami, náhradným kolesom a dizajnom zadných LED svetiel. Pevne verím, že sa vám naša videoputávka páčila, lebo Land Rover Defender je auto, ktoré jednoducho musíte vidieť, tak využite túto príležitosť v žilinskom autoparku. My sme Finál CD Premium Žilina, nepredávame zľavy, ale zážitky. Navštívte nás.